Aj po prerušení vyučovania na školách sa vyskytli prípady, keď zriadovateľ alebo riaditeľ školy nútil svojich zamestnancov čerpať dovolenky alebo im mení pracovnú činnosť. Upozornila na to komora učiteľov aj školskí odborári. Tvrdia, že je to protizákonné a riaditeľom môže za to hroziť pokuta. Vyučovanie je v niektorých mestách prerušené už týždeň. Od pondelka sa zatvoria školy na celom Slovensku. Ich zamestnanci nemôžu počas 14 dní chodiť do zamestnania. Keďže ide o prekážku zo strany zamestnávateľa, plat budú dostávať rovnako, ako by v práci boli. Jednoznačne hovoríme a tvrdíme, a zákon to takisto hovorí, že počas tejto doby ide zamestnancom funkčný plat. Čo sa týka pedagogického zamestnanca a takisto aj nepedagogického zamestnanca. Či ide o materskú školu, alebo ide o základnú školu, o strednú školu, o školské zariadenie, alebo aj o vysokú školu. Sú však aj také prípady, kedy riaditelia a zriaďovatelia zneužívajú mimoriadnu situáciu, aby na učiteľoch šetrili. Nútia ich vypísať si dovolenky alebo upratovať školy. Podľa školských odborárov chýba aj informovanosť. Podľa nás je to protizákonné, pokiaľ nebudú dodržané jednotlivé príkazy krízového štábu, tak hrozí aj pokuta jednotlivým ľuďom, ktorí by neplnili to, čo je prikázané z vrchu. Riaditeľ sa môže s učiteľom dohodnúť, že bude pracovať z domu. Pri všetkých typoch škôl, ak riaditeľ vie podľa svojich podmienok a možností zabezpečiť samoštúdium žiakov, učitelia vykonávajú prácu z domu. Teda žiakom zadávajú úlohy a zadania napríklad elektronicky. Je to naozaj forma, ktorú sme si už v minulosti oskúšali, vyskúšali a zafungovala. A teraz ju máme v plnom nasadení. V tejto dobe by nebolo vhodné, aby sme sa stretávali vo väčšom. Na diaľku pracujú aj niektoré učiteľky materských škôl. To znamená, môže dať pracovať nejaké metodické materiály, prípravu nejaké učebnej pomôcky, alebo prípravu textov na nejaké ďalšie vzdelávanie. Školské odbory dodávajú, že ochrana zdravia je teraz prvoradá. Preto je najlepšie tráviť prerušené vyučovanie doma. Emília Lendelová, RTVS.